sme do Hanušoviec a pokračujeme smer Vlača. Vlača je malinká obec pri dedine Ďurďoš. Je to filiálka dediny Ďurďoš. A farár je tam otec Martin Belas. Bola som tam veľakrát. Nebudem hovoriť osobné dôvody, prečo som tam bola, ale spája sa scoutingom s tým, že bol tam môj prvý skautský tábor. Bol úplne úžasný, lebo bol prvý a prvý je vždy najlepší. Ja robím si paličky na svoje vlastné dekorácie, čo si vytvára. Dorazili sme do dediny Vlača. Práve sa nachádzame v takom krásnom dome. A budeme mať prestávku. Ktoré sme si napacovali v olivovom oleji, pokorenili, posolili, popaprikovali, pridali klasickú papriku, cibuľu, cesnak, šampiňony a teraz môžeme, keď chceš, to je tam toto šunoké, tak? A sa môžeme podeliť všetky. Asi to dáme do alobalu, alebo keby ste chceli, môžeme si to napíchať aj na špiločky a môžeme to mať ako rážničie. Kúra, takže musí sa im to dobre urobiť. No vy máte už všetko a daj tu. Nerob úplne tak nechaj. Daj tam. Daj tam. Si tam, hej. Daj sa...